Pre východ je folklór tepnou, kde ešte prúdi krv. Podľa dĺžky sukní, vyšší vek na veste či nohaviciach, no najmä podľa spevu a tanca dokážete identifikovať tanečnicu zo Šariša, speváka zo Zemplína i Rusína z pohraničia. Folklór, lebo to je už môj život. Keby som s tým prestala, tak už by to nebolo ono. A tak ma to naplňa. Stále si pri tom oddychnem. Túžba zachovávať zvyky predkov je u východniarov stále silná aj vzhľadom na tradície. V niektorých súboroch spoločne účinkujú aj tri generácie. Ide o dobrovoľníkov za krásových vystúpení ich drina, ale aj šikovnosť vedúcich pri hľadaní zdrojov na existenciu kolektívov. My napríklad fungujeme v krojoch, ktoré sme si zadovažili sami. Košelie si dáme ušiť nohavice, lebo vyzeráme hrozne teraz. Chýbajú napríklad na viacej krojov, na akcie, na to, aby sme niekam chodili na zájazdy. Keď chodia vystupovať, tak dostanú peniaze, že zaplatia šoférovi, čo ich dovezie, alebo hudbe, a zase sú na nule. Čiže potrebujú tú štartovaciu čiaru. V Prešovskom kraji získalo podporu z projektu Folklór duša Slovenska 68 subjektov. V rámci Slovenska ich bolo 900. Rezort rozdelil celú 3-miliónovú sumu. To je veľká výzva pre nás, aby sme možno v tom budúcoročnom rozpočte robili všetko preto, aby sme 13 nepredpokladám, ale čo najviac zohnali. Ten folklór slovenský je nesmierne rozmanitý. Ja si myslím, že to nie je ani bežné v iných krajinách sveta. Tým sme výnimoční. Fakt som už dávno nevidel tak dobre investované 3 milióny, ako som videl dnes. V Prešove týmto vystúpením vznikla nová tradícia. Štafetu poctu folklóru preberajú stredoslováci. Diana Murdzíková, RTVS.